Začiatky mliekárne v starobilom meste pod Zoborom siahajú do roku 1951. Nitra bola už počas pôsobenia kniežaťa Pribynu dôležitým politickým, vojenským a hlavne hospodárskym centrom. V roku 1970 sa začalo s výrobou novej mliekárne. O rok neskôršie začala skúšobná prevádzka sušiarne a postupne stáčiarne, výroby masla a podobne. V roku 1992 sa mliekareň transformovala na Agromilk, aby nakoniec 1.6.2007 na Agrotami spoločnosť s ručeným obmedzením a o rok neskôršie na Agrotami akciovú spoločnosť. Závod prešiel značnými zmenami a investíciami a momentálne patrí medzi špičkové závody nielen na Slovensku, ale i v Európe. V dnešnej dobe je kapacita spracovania mlieka 250 000 litrov denne. Závod si zabezpečuje dopravu vlastnými vozidlami a pri príjme mlieka sa robia odbery, ktoré sa vyhodnocujú v laboratóriu. Agrotami, akciová spoločnosť, je ekonomicky prosperujúci závod, čoho dôkazom sú stále nové investície do nových technológií a poskytuje prácu 240 zamestnancom.